Chcete vedieť, ako prilákať celú rodinu k jedálnemu stolu? Tak sa pozerajte, pripravujem úžasnú rodinnú večeru. Dnes to bude fazuľovo-paradajková brusketa, pre ktorú sa oplatí zomrieť. Je to ako umrieť a ísť do neba. A neskôr sa pridá aj moja sestra Mary, ktorá mi pomôže pripraviť známe lazane starej mami Madeline. S tým nožom ti to ide celkom dobre. Ja viem, už som v živote upiekol jednu alebo dve torty. Vážne? Večeru zakončíme legendárnym krémovo-banánovým dezertom, z ktorého padnete na zadok. Bude to naozaj paráda. Volám sa Buddy Valastro a som tortový kráľ. Pečenie je moja radosť. Pozri na to meso, ale milujem aj varenie. Rád vyhľadávam a rád ochutnávam. A teraz sa s vami podelím o rodinné recepty. Poďme to zjesť, baby. Šéf kuchyne. Dnes príde aj moja sestra Mary a ja vás naučím tri jedlá, ktoré sú pre rodinu Valastrovcov dôležité. Tieto jedlá našu rodinu naozaj spájajú. Začnem s brusketou. Brusketa je vlastne malý opečený chlieb alebo toast s paradajkami na vrchu. Je to jednoduché, chutné, skvelé. Na vrch dáme ešte trochu viac olivového oleja. Tak a môžem začať s opekaním bruskety na tomto malom grille. Pokiaľ grill nemáte, môžete použiť grilovaciu panvicu alebo to opiecť v trúbe. Jediné, čo potrebujeme, je, aby bola chrumkavá. Musíte si dávať pozor, aby vám chlieb či toast neprihorel, buďte opatrní. Ak máte grill naozaj horúci, jednoducho s nimi takto pohybujte a otáčajte ich, budú krásne chrumkavé. Otočím ešte tieto. Brusketa je skutočné vidiecke jedlo. Pripravuje sa z chleba starého jeden deň a pár paradajok. Fajn. Teraz si zoberieme všetky ingrediencie a vyrobíme z nich mix na brusketu. Dám tam tri paradajky. Rád používam tieto podlhovasté. Používala ich aj moja mama. Ale môžete použiť aj cherry paradajky alebo akékoľvek iné. V tomto jedle naozaj pasujú akékoľvek. Teraz ich takto nakrájam. A ešte raz takto. Len tak nahrubo. Nemusí to byť presné, trošku väčšie alebo menšie kúsky, nikoho to nezabije. Pokrájam všetky paradajky. Kto by nemal rád takéto krásne paradajky? Čári mári, takto sa to robí. Nevyzerá to dobre. Teraz si vezmem fazuľu a poriadne ju opláchnem. A hodím ju do misy. Pridám ešte stonku zeleru, pretože viem, že s ním to bude trošku chrumkavejšie. Vidíte, aké krásne farby tam máme. A teraz pretlačíme jeden alebo dva strúčiky cesnaku. Nádhera. Vezmem si jednu červenú cibuľu. Dáme tam len jednu polovicu alebo štvrtinu, pretože nechceme, aby jej tam bolo príliš. Takto si to nakrojím a pokrájam na kocky. Brusketu môžete podávať s mesom, syrom alebo aj vajíčkami. Je naozaj veľa spôsobov, ako ju pripraviť, no tento je môj najobľúbenejší. Dám tam asi toľko to cibule. Ak jej dáte veľa, nebude to dobré. Potrebujeme to trochu okysliť, takže tam pridám šťavu z citróna. Zoberte citrón a použite sitko. Šikovné, že? Použili ste ho na opláchnutie fazule a teraz na citrón. A funguje to dobre. Kyslé pomôže zvýrazniť chute a preto dnes použijem ešte niečo. Už sme použili citrón a pridáme ešte trochu octu. Myslím si, že je to pre toto jedlo naozaj veľmi dôležité. Takto to bude vynikajúce. To by sme mali. Pridáme ešte trochu skvelého extra panenského olivového oleja. Vidíte tú jeho farbu? Je skoro zelená. Je to veľmi dobrý olej. Prilejeme trochu červeného vínneho octu. Cítim všetky tie krásne vône dohromady. Samozrejme pridáme čierne korenie. Soľ a korenie ide do všetkého.
poriadne posolíme, pretože soľ ešte viac vytiahne všetky chute a tiež, no, chceme to mať všetko pekne výrazné a šťavnaté, proste perfektné. To by sme mali. Poslednú vec, ktorú potrebujeme, je trochu bazalky. A tú mám tu. Takže trochu čerstvej bazalky. Naozaj veľmi, veľmi dobrá vec tá bazalka. Len ju takto nakrájajte. A už to len premiešame. No, ale toto. Vidíte tie farby? Bez problémov to môžete nechať v chladničke aj 3-4 dní. Tým sa len zintenzívnia chute. Úplne vám explodujú v ústach, keď to ochutnáte. Áno, takto sa varí v Taliansku. Som pripravený zomrieť a ísť do neba. Fajn. Mám tu pre vás ďalší trik. Potrebujem k tomu tento chlieb. Toto je trik starej mamy. Vezmem si pekný strúčik cesnaku, rozkrojím ho na poli a ponatieram ním ten opečený chlieb. Vôbec netušíte, ako to zvýrazní chute a celé jedlo. Mary nebude vedieť, čím to je, až sem príde. A aké skvelé jedlo dnes pre ňu mám. Tým myslím brusketu, lazane starej mami a krémovo-banánový dezert. Naozaj. A keďže nechcem, aby bola moja sestra chorá, ochutnám to. Viete, čo mám na mysli, že? Bože, ochutnať a umrieť. Ten chrumkavý chlieb a toľko úžasných chutí. Lazane budú ako ďalší chod. Začneme s mesom. Mám tu krásne kúsky bravčového, hovädzieho a teliacieho. Dôvod, prečo mám tri rôzne druhy mesa, je ten, že bravčové je trochu tučné, hovädzie je plné chuti a teliacie tomu pridá štruktúru. Tajnou zbraňou mojej starej mamy je použiť skutočne ostrú taliansku klobásu. Táto krásne okorení, ale nie príliš. Nie tak, aby vám horelo v ústach. Takže som si sem dal trochu olivového oleja a preložil som to ostrou talianskou klobásou. Teraz to budem smažiť, aby meso získalo krásnu hnedú farbu. Cítite tie vône? Je to fantastické. Ešte do toho pridáme štipku oregana. Kedykoľvek používate čerstvé bylinky, zomelte ich medzi prstami, aby sa uvoľnili ich šťavy a dostali sa do jedla. Pridáme 3 strúčiky cesnaku. Môžete ho aj nakrájať alebo rozdrviť. Moja stará mama ho len tak nadrvila na väčšie kúsky. Stará mama vždy používala biele korenie. To je tak, ak niečo nie je pokazené, nie je dôvod to opravovať. A preto aj ja pridám trochu bieleho korenia a ešte trochu soli. A teraz pridáme nejaké paradajky. Starka používala rôzne, občas rozdrvené, inokedy použila paradajkové pyré a ja tu mám 2 plechovky pyré. Fajn. A 1 plechovku nakrájaných na kocky. Pozrite sa na to. Kedykoľvek používam paradajky z plechovky, pridávam aj cukor, pretože som cukrár a mám rád sladké. Ale naozaj, cukor stlmí ich kyslosť. Na každú plechovku 1 čajovú lyžičku cukru, ja teda potrebujem 3. Je to naozaj jednoduché. No a nakoniec 2 čajové lyžičky paradajkovej pasty, aby to zhustlo. Necháme to zovrieť. Ako náhle to zovrie, necháme to na miernom ohni variť ešte asi hodinku. Fajn, toto tu môžeme nechať pomaly variť. Ďalej vám ukážem, ako si pripraviť lazanie mojej starej mamy a tie sú naozaj úžasné. Dobré lazanie sú prekladané vrstvami syra ricotta a preto sú tak krásne krémové a syrové. Použijeme aj trochu čerstvej bazalky, najprv si ju nakrájame. A pridáme aj čerstvú petržlenovú vňať. Nakrájame ju a zmiešame to dohromady. Toto je... Moja stará mama to nerobila ako bešamel. Miesto toho radšej používala ricottu a chutilo to naozaj super. A viete čo? Myslím, že v rôznych častiach Talianska sa to robí inak.
Ale toto je typické pre región, odkiaľ pochádza ona. Toto je recept, ktorý používala jej mama a jej stará mama a ostatné pred ňou. Niečo ako stará rodinná tradícia. Toto bude na vrstvy rikoty stačiť. Máme tu krásnu čerstvú bazalku a tiež krásnu čerstvú petržlenovú vňať. Všetko to hodíme sem. Trochu to osolíme. Pridáme asi tak pol šálky parmezánu. A dve vajcia. Trošku ich rozmixujte. Vajcia nám všetko spoja dohromady s tou skvelou čerstvou rikotou. Teraz to celé premiešame. Môj Bože. Počkajte, až to ochutnáte, je to neskutočné. Pridám tam asi 450 gramov nastrúhanej mozzarelly. Samé syrové dobroty. A o tom to celé je. Takto sa to u nás robí. Ak chcete, aby sa celá vaša rodina zišla pri stole a vychutnala si dobré jedlo, uvarte toto. Ak ani teraz neprídu, máte nejaký problém. Týmto ich prevalcujete. Fajn, toto už máme celé pripravené, môžeme sa pustiť do lazaní. Neuvaríme ich celkom, ale len tak, aby boli trochu lepkavé. Len ich tam vložte. Po prestávke sem príde moja sestra Mary. Pomôže mi s tými lazaňami. Určite to bude celkom vtipné a budeme jesť brusketu a krémovo-banánový dezert. Určite nikam neodchádzajte. Šéf kuchyne. Vitajte späť. Mojou najobľúbenejšou časťou varenia je krmenie rodiny, takže Mary, si už hladná. Odpadávam od hladu. A vyzerá moja brusketa dobre, alebo ako? Vyzerá fenomenálne. Tak prečo na ňu nenastrúhaš trochu parmezánu? Mary je moja sestra. Najobľúbenejšia sestra. Jedna z najobľúbenejších. Povedz mi, aké to je a pustíme sa do prípravy lazaní starej mamy. Pamätáš si na ne? Ale áno. Ochutnám tú omáčku. Tak toto je skvelé, naozaj fenomenálne. Fazule tomu pridajú štruktúru a preto je to také dobré. Aká je tá omáčka? No ale... Daj mi trochu ochutnať. Jasné, tu máš. Je to bomba. A viete prečo? Máme tam to korenie z klobásy, máme tam meso, paradajky, všetko v perfektnej rovnováhe. Teraz budeme vrstviť lazane. Poď sem, máš tu prácu. Fajn. Myslela si, že to bude zadarmo. Najprv dáme na dno misy trochu omáčky. Chceš to rozotrieť? Jasné. Skvelé. Silnejšiu vrstvu. Áno, presne tak. Vyzerá to dobre. Toto si odložím. Poukladaj to tam, dobre? Vezmi si ešte trochu viac cestovín. Dobre. Cestoviny sme neuvarili úplne, pretože sa ešte budú zapekať v túbe. Teraz vytvoríme ďalšie vrstvy. Pozri sa na toto. Tak toto porostieram. Vyzerá to úžasne. Veru, že áno. Teraz k tomu pridám náš syrový mix a takto nejako ho tam naukladám do každej vrstvy tak 6 alebo 8 lyžíc. Vyzerá to nádherne. Čo je v tej rikote? Je v tom nastrúhaný parmezán, trochu čerstvej bazalky, čerstvej petržlenovej vňate, trochu soli a všetko som to spojil vajíčkami. Pridaj trochu parmezánu. Mary, prosím ťa, na syre naozaj nešetri. Nešetrím, sme všelijakí, ale určite nešetrní. To by bolo. Ešte som tam pridal trochu čerstvej mozzarelly, no ale vyzerá to dobre, alebo... Dobre? Dobre. Vytvorím ďalšie vrstvy až po vrch. Naozaj nič iné nespojí rodinu tak ako jedlo. To je pravda. Preto by ste mali takéto veci robiť aj s vašou rodinou, pretože vaše deti nikdy nezabudnú na to, ako varili lasagne so svojou mamou. Ja si pamätám, ako som chodil za tou mojou na prízemie, ona používala taký malý sporák. Veľmi malý. Ale dokázala na ňom navariť pre strašne veľa ľudí však. Áno, ten sporák bol biely a taký maličký, neskutočné. A vieš ty čo, varila s celým svojim srdcom. Presne tak. Varila s celým svojim srdcom a s láskou. Jedny z mojich najkrajších spomienok sú z toho prízemia. Ja viem. Veľmi dobré časy s celou rodinou. Nič nespojí rodinu tak ako jedlo. Toto vyzerá neuveriteľne.
Znova náš rikotový mix a znova parmezán. S tým nožom ti to naozaj ide? Ó, áno, ja viem. Už som v živote upiekol jednu alebo dve torty. Vážne? Naozaj. No, nevyzerá to perfektne. Máme v tom naozaj výborné cestoviny. Mary, prosím ťa, otvor trúbu. Budem to piec na 175 stupňov asi 45 až 60 minút. Potom to vyťahnem a nechám chvíľu odpočívať. Bude z toho fantastické jedlo. Mary, vieš, čo ďalšie si ešte urobíme? Čo? Aká je tvoja najobľúbenejšia dobrota? Krémový banánový zákusok. No, pozrieme sa na to. Kto tu pozná svoju sestru? Prečo? Budeš ho snáď robiť? No, ak mi pomôžeš, chcem, aby si sa naučila ako na to. Základom krémovo-banánového dezertu je niečo ako puding. Banány pridáme až neskôr. Dobre, prilej jednu čajovú lyžičku. Čo je toto? To je mlieko. Prilejte jednu čajovú lyžičku vanilínového extraktu. Ja začnem pracovať s týmito piatimi žltkami. Pridám do nich jednu šálku cukru a poriadne to premiešam. Teraz by si mi mohla dať trochu z toho mlieka, len trošku, jednu náberačku. Stačí. To, čo teraz robím, je, že krém zohrievam pomocou teplého mlieka a pridal som aj 2/3 šálky hladkej múky. Toto je základ pre náš puding. Nechceme, aby v tom boli hrudky. To teda nie. Naďalej budeme pridávať horúce mlieko, aby sa to zahrialo, a keď to nalejem do ostatku mlieka, nezrazí sa to. Fajn. Poprosím ťa, aby si to stále miešala. Dobre. Ja to tam zatiaľ vlejem. Neprestávaj miešať. Ja som dobrý miešač. Len tak ďalej. Začne to pekne hustnúť. Len pokračuj v miešaní. Pozri, ako to začalo hustnúť. Paráda. Posledný krát zamiešam a vylejem to do tejto nádoby, kde si to odpočinie. Vyzerá to dobre. Pozri na toto. Fíha. A pridáme ešte trochu masla, čo ja viem, tak za jednu lyžicu. Nebude to príliš tučné. Maslo je dôležité, pretože chcem, aby sa ten puding lepil na lyžičku. Vtedy vieš, že je to už hotové. Tá vôňa je neuveriteľná. No pozri sa na to. Ó, môj Bože. Wow. Nechám lazanie trochu vychladnúť a potom ich spolu rozrežeme. Najprv dokončíme náš krémovo-banánový dezert, Maryin najobľúbenejší. Mary, ak môžeš, prosím, nakrájaj mi 2 banány. Jasné. Fajn, náš puding je už hotový a ja ešte dokončím šľahačku. V podstate je tam len studená šľahačka a cukor. Teraz je čas to dať všetko dohromady. Tu mám ten skvelý puding a vezmeme si šľahačku. Takto. Šľahačku vmiešavam do pudingu. Vidíš, ako nádherne to vyzerá. Bude to ako úžasný francúzsko-bavorský krém. Hoď to tam všetko. Pozri na to. Hoď tam všetok ten banán. Mary, v tejto mise mám asi 3 šálky šľahačky s 1 šálkou cukru a vmiešame to do pudingu. Zhruba tak polovicu tej šľahačky použijeme. Nádhera, že? Áno. Pridal som 2 banány a nalejem to sem. Vidíš? Podržím ti to. Ďakujem. Toto tu je moja vlastná forma na koláč, ale pokojne použite tú z obchodu. Vezmem si jednorázové vrecko, s ktorým dezert ozdobím. Znova, ak takéto vrecko doma nemáte, môžete použiť to zatváracie, kde len odstrihnete jeden roštek. Teraz s tým skúste niečo vytvoriť. Niečo, na čo sa cítite. Ja, odkedy vlastním cukráreň, som schopný vytvoriť menší vzor. Tvoj obľúbený krémovo-banánový dezert. Áno, ten. Nádhera. Už ho len ozdobím malými šľahačkovými ružičkami. Krásne. Banán, ktorý si práve nakrájala, takto dokola zastrkáme do šľahačky. Vyzerá to dobre, buddy. Banány môžete potrieť troškou citrónovej šťavy, aby rýchlo nezhnedli, ale časom k tomu aj tak dôjde. Ja si vezmem ešte čokoládu a trochu jej nastrúham navrch.
Bude to krásne vyzerať a ešte o niečo lepšie chutiť. Trocha čokolády navyše ešte nikoho nezabilo, že? Pravda. V podstate to vytvorí ten nádherný vzhľad, ktorý to teraz má. Áno. Takže toto je krémovo-banánový dezert, správne? Správne, je to krémovo-banánový dezert. Teraz si nie som istá tým, či chcem skôr dezert alebo tie lasagne. Tak skúsme najprv lasagne, si pripravená? Som. O môj Bože, všetky tie dobroty. Vonia to nádherne. Mary, pozri sa na to. Úprimne, chcel by som poďakovať mojej starej mame za tento úžasný recept. Ďakujem, starká Madeline. Aké to je? Strašne dobré. Ukáž. Je to presne také, aké to robila starka. Toto sú najlepšie lasagne, aké som kedy jedol. Spravil si ich dobre. O, áno. Vyskúšajme ešte kúsok dezertu. Čas na dezert však? Veru, že áno. Fajn. Pretože si profesionál, odkroj to ty. Dobre, spravím to. Dnes som si to s mojou sestrou Mary užil. Pripravili sme niektoré z našich obľúbených rodinných jedál. Paradajkovo-fazuľovú brusketu, klobásové lasagne starkej Madeline a samozrejme Maryin zbožňovaný krémovo-banánový dezert. OK, Mary. Krémovo-banánový dezert. Bože, ten je tak dobrý. Takto sa to robí u Valastrovcov. Uvidíme sa na budúce. Je to neskutočné. Dobre, čo? Delikátne.